Čakio a dneska sa tu s Danielkou. Ahoj, máme 13. Takže 13. diel natáčania. Áno, a budú sa to volať challenge, jak jak sa dá budeme plošte dávať o challenge Minča šklevala. Áno. Minča šklevala. Vybavme si to. Takže zajtra bude niekto iný natáčať, Andrejko Stavle alebo so Sofínkou. A pozrite, ako tam mám sierko teraz. Vy to asi nevidíte, alebo ja to vidím. Musíš pozrite, jaké tančálku. Idem ja. A nehodím ti ten banán. Čo tam, dobre? Môžeš ho zjesť, Sofia? Keď nechce. Kde ideš ty? No, toto video bude dlhé, to som chcel povedať. Toto video bude dlhé. Strašne dlhé. Lebo pred týmto video sme nestíhali. Hode, idú na druhé. Ten challenge musíš ostehy o huby. Nelsa, musíte uderiť. Polož to. A challenge bude... To sme nestihli. No, to sme neštihli. Idem na druhý challenge. A jak sa dá políčka? Aha, musíš. Musíš to dať tady. Ne, takto. Musíš to hodiť a dáš to tady. Počkaj, takto. Ten takto. Ja aj takto hodím. Ne, na sem. A takto. Takto a tak, že? Ne. Daj. A musíš to hodiť tady. Musíš to hodiť tady. Ne, tak moc. Ne, takto ukáž. To musí mať do sebe daleko ruky, že? To musíme mať do seba daleko ruky. Proste to musíš udržať tady. Dobra. Ty. Napríklad tak krátke, ideme na druhé. Lebo viete, my máme dosť, ešte včil máme dosť času, lebo došla jej mamička teraz. A my máme noštaž, teda. Dosť času. No tak ideme sa hrať. Ne, ešte sa nejdem hrať. A toto video bude dlhé a budeme šať na ešte hru, ideme. Čaute. Au. Ideme hrať takú hru. Aha. Počkaj. Toto je Sofia a ideme Počkaj, hrať hru na čo sa budeme hrať, keď Sofinka? Hodinky. Nenastavuj mi. Ne. A musíš si to dať na čelo. Ne, spadnú ti. Ne, ja to budem donešať. Ne, ja ich budem dať do opravy. No. To sme neštihli. Toto. A nevedem. A dole. Ty. A nemôžeš to tak silno. No. Počkajte. Vykáža, vyhliť si sa. Ne, ja si niečo zastrčím. No. Ty máš dlhé vlasy. To nebolí. Toto bude boliť ťa. Nebolí. A to už budeme flaškovací challenge. Takto? No. Počkej, tady, ja vám niečo ukážem. Dobre, tady teče Morava. Ne. No dobre, už to, dajte nejaký No. celý. No. Počkejte, víš co, ja vám ukážem vám niečo. Tady teče Morava.
Tady sa blízka, tady sa blízka. No. A musíš udělat toto. Hej, až mě udělíš na hlavu, musíš udělat toto. Lebo ti jde potom otáček. Ja. A ty jsi to spravila a nespravil jsi to. Ale. No, Hanielka, jdeš. Maminka. No, čiauky a uvidíme sa a napíšte komentár a hotovo. Čiauky, mňauky, ahoj.